No, tak čaute ľudia. A dneska si zahráme Kerbal Space Program. A neviem, prečo nepočujete zvuky. A už počujete. To asi je môj mikrofón hlasnejšie takto. No, toto je dvojka. Je to trocha smutné s tým príbehom, čo stalo, ale skúsime si to zahrať a nejaké dobré spomienky si k tomuto urobiť. Takže ideme nový sandbox. Tak. Dáme si tu nejakú vlaječku. Tuto budeme ako moja profilovka. Budeme červený ako Hitler, nacisti. A môžeme ísť. Tak, toto som teraz, toto som ja, keď som zistil, že developer predal hru v Kerbal Space Program 2. No, tak iba takto gameplay si spravíme. Som akože veľmi smutný, že tá hra proste prestala. To je ako dosť blízke ku mne. To si takto iba skipneme. Toto proste. Toto by som rád skipol. Dobre. No a v tom prípade ideme, tuto si dať čo dáme. Dáme toto masere, tak dobre. Dáme si tam nejakú pravidlo nádrž. Robím to strašne obrovské. Prečo nie? Nie, počkaj, ja som ešte toto nevyskúšal. Oh shit. Hydrogen. Dúfam, že to bude mať lift. Dobre, ideme. Dúfam, že ma to odvihne. Tak. Dobre, neodvihne ma to. Dobre, vap. Takže. To, čo tam dole píše, adding more craters, extinguishing fires. No nevadí. Toto znamená, že to musíme dať viac motorov. Teraz tu dáme ten rozširovač, alebo jak sa to volá. Áno, presne toto si tu dáme. Dáme si toto ešte dvakrát. Ešte toto si tu dáme. Dobre, nejde to. Toto, yes. Je to len na tej strane, takže to ešte jedenkrát musíme dať ten motor sem. Tak, teraz dúfam, že aspoň zlietneme. Á, počkaj, ja to mám zle nastageované. Tak, dobre. Dobre, overhitlo sa to. A mám otázku, prečo mi to i hneď skipne countdown. Neviem, tak ideme si niečo nové postaviť. Ale nejdeme si to postaviť, toto si to loadneme. Toto je nejaký stock. Toto load. Nice. Dobre. A neviem, kam sa dostaneme na mesiac. Ja i hneď to skipne countdown. To má šialené sera. Nenáveď, ideme. Táto hra je taká pekná. Oh shit, odpájam. Mne to zničilo motory. Dobre, zapínam druhé motory. Toto je emergency. Kerbalko, to zvládneš. Ja v tebe verím, Bill Kerman. Ja v tebe verím, rozumieš? To dáš. Takto. Ja ti verím. To dáme. To dáme spolu.
A pôjdeme cez južný pol, hej, južný. Tak. Dobre, palivo mi dúfam ostane. Dobre. Dobre, neviem, či úplne ostane na cestu späť, ale keď tam to spomalím, tak asi áno. Dobre, sme tu. Také pekné. Kerbalko, ideš vonku. Sme vonku. Toto si mám zapnúť. Tak. Taká pekná hra. Teraz sa sem pripevním. Tak nie. Shit, je také pekné. To by som sa mal uchytiť, áno. Magnetické topánky. Hehehehe, jak sa smeje. Kde mám svetla? Neviem, kde si zapne svetla, to si musím niekde zapnúť svetla. Nájdi. Shit. Jak sem dajem panely? Prečo nie? Všetky sa. No dobre, aby sa nedogrcal. Si v pohode? Áno, úplne šťastný chlapček. Dobre. Nie, ja som moc rýchlo bežal. Dovidenia, ale nemám jackpack. Hehehe. Dobre, idem späť. Počkaj, pozriem, či to nahráva. Nahráva, samozrejme. Takto. Dobre. Úplne, jak je šťastný, úplne hej, jupi. A toto je dôkaz, že Zem je guľatá. Presne ako táto raketka, ako tam ten mesiac pozadí. Tak, pekne. No a zase sa točíme. Musíme ísť späť, než mu príde zle. Tak, ideš dovnútra. Tak. Teraz sa time warpneme niekde sem. Dobre. Dobre, dokázal som spomaliť s tým malinkým paliva, čo som mal. Už padáme. No dobre. Som sa aj nevšimol. Hej, som vlastne zabudol, to ešte nie sú heat shieldy. No, ktoré to ani bohužiaľ nikdy nebudú. Ako sa tam náš Bill Kerman? Jak to horí, to je cool. Úplne krásne. Ako sa máš? No jak je šťastný. Zrýchli. Dúfam, že sa to neprehraje. Prehralo sa to. No, nevadí. Ideme od znova. A dáme niečo o mnoho väčšie. Ja zatiaľ niečo postavím, potom vám to strihnem. Takže čaute a uvidíme sa, až keď to postavím. Dobre, sme tu, poskladal som to. No, je to trocha také zaujímavé, ale to nikoho nezaujíma. Raz o 3... Tak, čo som to povedal práve? 3, 2, 1, štartujeme. Ja viem. Cool. Ono sa to ledva zdvíha.
Dobre, už je to pohode. Alivodojs. 3, 2, 1, začíname. Nie, čo sa deje? O nie. To nevyzerá vôbec dobré. Ideme to čo najviac zrýchliť, ako to ide. Musíme sa najprv odľahčiť. Satelity treba otvoriť. Tak. Možno máme kúsok väčší drag. Ešte nie, ja vyskakujem. Wow. Nie. Wait. On nemá parašút. On nemá padák. Kervanko, si na to sám. Ja viem, že si dosratý, ale to dáme spolu. Najprv ťa nechám dopadnúť. Dúfam, že prežil. On prežil. Lop. Lop. Je tak v mojom kerbalskom živote. Jupí. Pevnina, ideme to doplavať. Nie, to bude trvať moc dlho. Skúsim to. Nie, to bude trvať moc dlho. Dobre, recover. Dobre, ideme lietadlo. Nie, toto mi daj. Môžeme ísť. Práve máme aj mesiac pred našim ksichtom. Môžeme zlietnúť kerbalko? Áno, môžeme. Beriem to do vlastných rúk. To mám pocit, alebo to je úplne iné ovládanie lietadla ako v jednotke. Otáčanie bolo D-čkom, A-čkom a nie E-čkom ako V-čkom. Mám taký menší pocit. Ideme tam pod most preletieť. Dúfam. Oh shit. To dobre nedopadlo. To dobre. Ideme preletieť cez mrak, som sa rozhodol. Hýbu sa v tejto hre vôbec mraky? Ani mi nejde... Dobre, je to bugnuté. No dobre, to bolo všetko z tohto videa a... neviem, buďte radi. Dobre, tak... čaute. Dúfam, že sa vám videjko aspoň trocha páčilo. Tak čaute.